Hlas ľudu. Hieny, dajte už pokoj Ficovi. O čo ide Hlinovi a SAS? O premiéra v Žite alebo Ficovú hrádzu? Niekedy si myslím, že vo svojich textoch som až príliš sarkastická, že som príliš ostrá, keď hodnotím opozičných politikov. Ale keď počúvam opozíciu, tak vidím, že ich úroveň nikdy nedosiahnem. A na tú špinu, čo si v Bruseli Ridweila a nás osiera, a na tú ani blaha nemá. A nie, o nej som chcela. V pondelok mala sa tlačovú konferenciu na tému reakcia na žatevný deň Roberta Fica. Reagovala na vystúpenie premiéra na pracovnom žatevnom výjazde. Pred mikrofón sa postavil predseda, kaderník bez vlasov Gréling, krčmár Lojzo Hlina, čo by odborník na poľnohospodárstvo, a svetú trojcu uzavrel všade prítomný náhradník Krúpa. O žatve tu bolo málo rečí. Celá tlačovka liberálov bola len kritikou Roberta Fica a apelom na KDH, lebo na Slovensku je to už tak. Všetko, čo Fico spraví a povie, sú len klamstvá a prázdne gestá. A čo opozícia hovorí, to je svätá pravda. A tak sme počuli drísty o hrádzi, ako o urážke voličov liberálnych strán, o 20-tisícových hodinkách na Ficovej ruke a Ficovej falošnej hre na vidieckého človeka. Podľa SAS Ficov kontrolný deň vo Vodehradoch bol len populistickým vypustením. Podľa mňa zas tlačovka SAS bola len výsmechom z každého Ficovho slova a výsmechom z toho fotky v Žite. Podľa Hlinu poľnohospodári nepotrebujú premiéra v Žite. Všetci viac ako o žatve hovorili o Ficovej progresívnej hrádzi. Keď on postaví hrádzu progresivizmu, my budeme staviať hrádzu proti populizmu, povedal holohlavý Gréling. Oni sa netajili tým, že viac ako žatva ich škrípe Ficova hráza proti progresivizmu. Táto myšlienka z prejavu na Devíne v posledných dňoch rezonuje v opozícii viac ako horúčavy. Aj ináč pokojný Vyskupič v nedeľnej relácii na ňu reagoval. Hovoril, že za to môže Ficov psychický stav po atentáte. Mýlite sa, pán Vyskupič. Fico má rozum. On presne vie, čo hovorí. Jemu to dobre páli. Nepresvedčil vás na prejave na Devíne? Hovoriť o ťažkých zraneniach 20 minút z pamäti, to len tak hoci kto nevie. Vie on dobre, čo hovorí. A čo hovorí, múdro hovorí. To u vás sa podpísali horúčavi pod nepochopiteľné jeho myšlienky. Nie holúbkovia. Fico pomenoval rakovinou a jednou vašou progresivistickú a liberálnu ideológiu. Podľa nej, keď sa cítite hienou, robíte ako hiena, tak ste hiena. Nie, premiér neurážal vašich voličov. To táto myška Šimečku nazval voličov koalície sviňami v ľudskej koži. Lenže to vy obchádzate veľkým oblúkom, lebo hovoriť špinavú pravdu o vás by bol zločin. Nepoviete vy, povieme my. A o tej hrádzi. Lebo hrádza proti progresivizmu a prípadné zmeny v ústave vás k smrti vyľakali. A tak ste žatvu zneužili na výzvu ku KDH. Hlina ako bývalý predseda prihováral sa kresťanom v parlamente, aby nenaleteli vláde a nehlasovali na zmeny v ústave. A Gréling to isté. A k tým urážkam. Len samé urážky sú všetky vaše vystúpenia. Náhradník Krúpa je v tom borec číslo 1. Smer od neho najnovšie dostal pečať strany rustikálneho a žatvetného typu. Citujem, sú to neoľudáci populistického charakteru, povedal tento bezcharakterný parlamentný náhradník. A to už nie je len na zamyslenie o jeho duševnom zdraví, to už je na žalobu.